lekáreň bola vždy od začiatku pre mňa také magické miesto, kde som chcela patriť a kde som chcela byť, kde som chcela pracovať. Farmácia je veľmi široký pojem, ale pre mňa osobne znamená neustále objavovanie a neustále spoznávanie vlastností liečiv. Všetky momenty sú krásne, keď sa pacient vráti a porozpráva nám o tom, že liečba, ktorú sme navrhli, mu pomohla, že sa cíti lepšie a že je vďačný. Ak chcem byť nápomocná, vzdelávanie je absolútne kľúčová záležitosť. Veľmi rada organizujem spolu s mojimi kolegami farmaceutmi vzdelávacie podujatie na miestnej úrovni pre našich ostatných kolegov lekárnikov. Myslím si, že človek, ktorému sa podarí v živote robiť to, čo miluje, alebo to, čo ho baví, po čom túžil, sa môže nazývať šťastným človekom. Ľudskosť a empatia je pre mňa veľmi dôležitá. Je to základom mojej práce a základom komunikácie s našimi pacientmi.